Zdravím vás a vítam vás pri ďalšom videu, v ktorom sa budeme venovať veľmi zaujímavej osobnosti dejín filozofie, Baruchovi de Spinozovi, alebo ako sa neskôr sám nazýval Benediktovi de Spinozovi. Spinoza je tvorcom veľmi originálneho filozofického systému, ktorý, povedal by som, ovplyvnil veľa neskorších významných duchov nášho kultúrneho priestoru. Či už to boli nemeckí idealisti, Fichte, Schelling, ale najmä Hegel, ale pochvalné poznámky na jeho adresu môžeme nájsť napríklad aj u Nietzscheho, čo nebýva u neho zvykom. Odvolával sa na neho napríklad aj Albert Einstein. A aj v dnešnej dobe môžeme nájsť filozofov, ktorí sa nejakým spôsobom teda opierajú alebo odvolávajú na jeho myšlienky, napríklad taký Slavoj Žižek. Spinozu zaraďujeme do obdobia klasickej novovekej filozofie, ktorá začína René Descartesom. Spinoza je po Descartesovi tvorcom takého druhého veľkého filozofického systému tohto obdobia, v ktorom síce teda nadväzuje na Descartesa, ale v novom ho prekonáva a rozpracúva vlastnú filozofiu. Učebnice ho zaraďujú do skupiny racionalistov, keďže ten už viackrát spomínaný gnoseologický spor medzi racionalizmom a empirizmom bol takým tým hlavným motívom tohto obdobia barokovej filozofie. Ale jeho filozofia je oveľa komplexnejšia a aj preto asi nie je úplne možné obsiahnuť do jedného videa všetky dôležité momenty jeho myslenia. Pokúsim sa ale vypichnúť tie najdôležitejšie a najzákladnejšie a do nejakých detailov zachádzať asi nebudem. Navyše Spinozovo dielo poskytuje pomerne široký priestor na rôzne interpretácie jeho myšlienok. Takže ak by som niektoré veci príliš zjednodušoval, tak tí skutoční filozofi mi odpustia. Budem myslieť skôr na ľudí, ktorí sa so Spinozom stretávajú asi prvý raz. Takže Baruch de Spinoza alebo Benedictus de Spinoza, 17. storočie. Narodil sa v Amsterdame do židovskej rodiny. Bol predurčený na dráhu rabína. No a ešte predtým, než stihol vydať vôbec svoj nejaký prvý spis, už len na základe ústnych prejavov bol obžalovaný z kacírstva a potom vylúčený z židovskej náboženskej obce a prekliatý všetkými možnými kliatbami, ktoré Židia poznajú. A stal sa tak vyhnancom. No a byť v tej dobe Židom, ktorého samotní Židia vyhnali, bolo nesmierne ťažké. Spinoza sa v mladosti vyučil remeslu brúsenia šošoviek, lebo židovská tradícia káže vyučiť sa vždy aj nejakému remeslu. No a týmto si potom teda privyrábal na živobytie. Čiže on cez deň normálne pracoval ako brúsič a skla šošoviek a popri tom ešte stihol vytvoriť aj veľké významné filozofické dielo. Ale ako pri tom brúsení stále vdychoval prach z toho skla a do toho mal ešte aj tuberkulózu, tak zomrel už ako 44-ročný. Z jeho spisov a z jeho diel by som určite spomenul teologicko-politický traktát a potom najmä dielo Etika. Spinoza je zaujímavý aj tým, že ako jeden z prvých mysliteľov prichádza s tzv. Kritickým čítaním Biblie. Podľa neho sa na Sväté písmo, na Bibliu môžeme pozerať dvomi spôsobmi. Jednak ako na nejakú takú povrchnú bájku, plnú obrazov a mýtov, určenú skôr pre obyčajných ľudí s cieľom, neviem, uspokojiť ich potrebu po nie príliš zložitom vysvetlení toho, ako sa veci majú. Ale pod týmto povrchom sú však skryté hlboké myšlienky pre premýšľavých a duchovne založených ľudí, ktorí hľadajú zmysel života. A k tejto filozofii. Spinoza nadväzuje na Descartesa v niečom. Majú spoločnú napríklad záľubu v matematike, respektíve v matematickom prístupe k veci. Spinoza na filozofiu
podobne ako Descartes, kladie také isté nároky presnosti a istoty, ako vidíme v matematike. Už keď sa pozrieme na celý názov jeho diela Etika, ono sa to volá, že etika vyložená spôsobom užívaným v geometrii, ako už to nám naznačuje jeho snahu o presný matematický postup a prístup dokonca aj v takej oblasti, ako je etika. Základným pojmom Spinozovej filozofie je pojem substancia. Substancia. Z latinčiny ako to slovo je zložené z takých dvoch. Sub, to je vlastne niečo dole. Čiže keď to preložíme substancia, tak niečo, čo stojí alebo leží na spodu. Substancia je jedno, je to nekonečno, je to niečo, čo stojí za všetkými vecami alebo pod všetkými vecami a v sebe ich tak nejak zjednocuje. Zahŕňa v sebe všetko. Všetko bytie. Substancia je večná, nekonečná, je to akýsi celok bytia. Substancia je príčinou seba samej. V latinčine to prekladáme ako causa sui, že vlastne príčinou seba samej. Nikto iný nestvoril už. Ona je tým najvyšším, tým absolútnym. No a teda neexistuje nič mimo substancie. No je akoby súhrn všetkého, taký nejaký celok, jednota. No a takéto poňatie substancie je svojím obsahom totožné s pojmom Boha. Čiže substancia rovná sa Boh. Ako píše Spinoza, mimo Boha nemôže žiadna substancia ani existovať, ani byť myslená. V etike takto píše. V učebniciach môžeme vidieť, že substancia ako súhrn všetkého súcna, všetkého existujúceho sa stotožňuje aj s pojmom prírody. Áno, že substancia rovná sa Boh, rovná sa príroda. Sám Spinoza používa pojem natura a dnešným pojmom to vyjadrujeme ako príroda. No ale pri vtedajšom význame slova by sme ako preklad skôr použili výraz podstata. Podstata, substancia, Boh. No aby sme sa posunuli od substancie. Ďalším dôležitým pojmom Spinozovho univerza je pojem atribút alebo atribúty. V preklade vlastnosti, nejaké charakteristiky. Zjednodušene povedané. Substancia má podľa Spinozu nekonečne veľa atribútov. My ako ľudia môžeme vnímať len dva hlavné atribúty. Sú teda dva hlavné vnímateľné atribúty. Prvým atribútom je myslenie a druhým rozpriestranenosť. To nám pripomína Descartes. Ale k rozdielu medzi týmito dvomi sa ešte dostaneme späť k Spinozovi. Substancia, respektíve Boh, je z tohto pohľadu tých atribútov nekonečnou rozpriestranenosťou a nekonečným myslením. Ten atribút myslenia sa prejavuje vo forme nejakých ideí, myšlienok, ak chcete. A ten atribút rozpriestranenosti môžeme vidieť prostredníctvom hmotných telies. No a tu sa dostávame ešte teda k tretiemu dôležitému pojmu Spinozovej filozofie. Popri substancii a atribútoch, to je modus. Spinoza tvrdí, že teda okrem základnej kategórie bytia, substancie, toho celku všetkého, môže všetko existujúce spadať ešte aj do druhej kategórie a to je práve modus. Áno, modus. Nemyslíme modus s Mekým Birkom, Jankom Lehockým a Marikou Gombitovou, ale modus je všetko to, čo neexistuje samo od seba. Nie je príčinou seba samého, ako je to v prípade substancie, tá causa sui. Pod pojmom modus, do tej kategórie modus padá všetko, čo je podmienené teda niečím iným. Nevzniklo samé od seba, ale je stvorené niečím. Ide v podstate o svet vecí, zmyslov vnímateľných vecí v tom najširšom slova zmysle. Je to teda príroda stvorená, môžeme povedať. Ale k tomu rozdielu medzi prírodou stvorenou a prírodou tvoriacou sa asi ešte dostanem neskôr. Ale ten modus môžeme chápať aj ako taký individuálny prejav, individuálny a konečný prejav substancie. Je to spôsob,
kým tá substancia môže existovať. Každá vec je v podstate len modom substancie. Stromy, zvieratá, ľudská myseľ, veverička, šmolko, to je jedna, naše telo. To sú len modifikácie substancie. Modifikácia o mody substancie. Čiže, aby som sa vrátil ešte k tomu, čo som načal. Spinoza teda rozlišuje pojmy príroda tvoriaca. Aj keď som už spomenul, tá, s tým prekladom slovička natura je to trošku komplikovanejšie, ale po latinsky on píše natura naturans. Natura naturans, to je teda tá univerzálna jedna substancia, ten boh, ten celok bytia, to jedno, no, to je teda tá príroda tvoriaca. No a potom okrem tej natura naturans, tej prírody tvoriacej, je tu ešte príroda stvorená. To už, keď to preložíme ako príroda, je to oveľa presnejšie, vyjadruje tú podstatu tej veci. Ide totiž to o súhrn konečných jednotlivých vecí. Príroda stvorená. No, to sú zase tie stromy, zvieratka a tak ďalej. Jednotlivé súcna veci. Čiže, aby som to zhrnul, Spinoza pre tú prírodu tvoriacu používa skôr pojem Boh a pre prírodu stvorenú používa pojem jednoducho príroda. I keď nie je v tomto konzistentný zase. Aby sme to ešte prepojili s tým pojmom atribútu, tak každú modifikáciu, každý ten modus substancie musíme chápať v rámci nejakého atribútu. Vždy. Ako sme spomínali, existujú dva základné atribúty, tie, ktoré my môžeme vnímať, myslenie a rozpriestranenosť. Preto stromy, kamene, kone a ľudské telo a tak ďalej spadajú pod atribút rozpriestranenosti a ľudské mysle zase pod atribút myslenia. Jednoduché. Spinozov filozofický systém teda predstavuje ultimátny monizmus. Monizmus, existuje len jedna podstata. V prípade Spinozu jedna substancia, totiž Boh. Realita je jeden organický celok živý. Všetky mody, i keď sú rozmanité, sú modmi jednej jedinej substancie, čiže toho Boha. Respektíve sú obsiahnuté v tejto substancii v Bohu. Pripomínať nám to môže tiež takú možno eleátskú, parmenidovskú koncepciu bytia ako celku. Tam tvrdili, že bytie je jedno, je všade, všetko vyplňa. Tak ako tá substancia. Alebo keď si vezmeme Hegelovho ducha, Hegelov duch je tiež celkom všetkého reálneho a tento duch ako nejaký božský princíp sa v dejinách, čiže v rámci nejakého vývoja, modifikuje do rôznych podôb, do podoby prírody, človeka, ľudskej spoločnosti, morálky, umenia, filozofie a tak ďalej. Vieme ale, že Spinoza nezdôrazňuje vývoj a dejinnosť, to je až taký Hegelov objav. No ale späť k Spinozovi. Spinozu ako monistu vidíme teda nejaké prekonanie Descartovho dualizmu. Descartov dualizmus, telo a duša boli dve rozdielne substancie. Tu telo a duša nie sú dve rozdielne samostatné substancie od seba nezávislé, ale sú to jednak dve stránky jednej bytosti, jednej a tej istej človeka, a najmä sú súčasťou jednej absolútnej substancie. Telo chápe Spinoza ako nejaký boží objekt, mysel ako božiu ideu a tým pádom u mysle a tela ide o vzťah identity. Zjednotiteľom týchto dvoch je práve substancia, Boh. No a keď sa ešte vrátim k problému substancie ako Boha, z môjho doterajšieho rozprávania by sme mohli vidieť, že Spinoza odmieta tradičnú koncepciu Boha ako stvoriteľa, ktorý stojí nad tým, alebo mimo toho, čo stvoril. Boh je tá viackrát spomínaná tvoriaca príroda. A takéto vnímanie Boha môžeme označiť buď ako panteizmus, že Boh je rozpustený v prírode, možno ako nejaká sila v Star Wars, alebo aj keď podľa niektorých sila v Star Wars sa dá chápať aj
teisticky a nie panteisticky, ale to je jedno, alebo nejaká Eva v Avatarovi a podobne. Ale podľa mňa presnejšie sa dá Spinozova koncepcia Boha označiť ako panenteizmus. To znamená, že nie Boh je rozpustený v prírode, ale príroda sa nachádza v Bohu. Toto podľa mňa sedí viacej na tom Spinozu ako klasický panteizmus, ale interpretácie sú rôzne. Ale ak prírodu chápeme ako modifikáciu substancie, jednotlivé tie stromy, zvieratá, ľudia sú modmi substancie a tým pádom sa nachádzajú v nej ako v tom celku, je rozumné povedať, že nie Boh sa nachádza v prírode, ale príroda sa nachádza v Bohu. Opäť tu môžeme vidieť podobnosť Hegelovým duchom, ktorý tvorí ten jednotiaci princíp všetkého, je to ten celok, no, a všetko skutočné je len prejavom ducha. Dobre, dosť bol Hegla. Ešte späť k Spinozovi. Vo svojich etických názoroch, spomínali sme etiku, zastáva Spinoza prísny determinizmus. To vyplýva nielen z jeho etiky, ale z celkového koncepcie toho sveta. Determinizmus hovorí v rámci v oblasti etiky to, že slobodná vôľa neexistuje. Človeka, ktorý si myslí, že je slobodný, prirovnáva Spinoza k kameňu, ktorý vyhodíme do vzduchu a keď padá dolu, tak si myslí, že svoju dráhu pohybu, za tú dráhu pohybu môže on sám. A naše konanie sa podľa Spinozu riadi rovnakými železnými zákonmi ako príroda. Dá sa to byť také príliš prísne, možno pre niekoho trošku pesimistické a v rozpore s tým, čo si predstavujeme teda pod slobodnou vôľou, tak si možno poviete, že však sa môžem rozhodovať sám za seba teraz, môžem sa zodvihnúť a vyskočiť z okna a neviem čo. Ale tak to je otázne, tu by som možno trošku zafilozofoval, že ako viem, že to že v istej chvíli to, ako sa rozhodujem, nie je determinované. Nie je to tak napríklad, že moje rozhodnutia, môžeme si zobrať napríklad nejaké morálne dilemy, ale to môže byť úplne bežné rozhodnutia, nie sú jednoducho determinované, dané vopred alebo predurčené tým, aký som človek, aká som osobnosť. Čiže aké sú moje skúsenosti, moja výchova, moja povaha, vzdelanie a tak ďalej, a tak ďalej. Čiže či otázka je, či tieto faktory nepredurčujú v konečnom dôsledku všetko moje konanie a tým pádom vlastne to, čo my môžeme vnímať tak, že mám nejakú možnosť voľby, tak v konečnom dôsledku je to už dané. No. Otáznik. Dobre, rád by som sa ešte venoval chvíľu niečomu, čo by sme mohli nazvať ako Spinozovú psychológiu, analýzu človeka, ľudského myslenia. Podľa Spinozu človeku je vlastné a prirodzené, že sa snaží zachovať vlastnú existenciu. Čo ako púd seba záchoví. A človek koná prirodzene, keď sa snaží o čo najväčší úžitok a prospech pre seba samého. Toto konanie je rozumné, dovedol nám k tomu rozum. Lebo podľa Spinozu človek je rozumná bytosť. Čiže ako keby rozumné byť egoistický. Ale ono to ešte pokračuje. Človek totižto okrem rozumnej bytosti aj bytosť, ktorá je ovládaná rôznymi púdmi a vášňami. Týchto vášní sa nedokážeme úplne zbaviť. Koniec koncov podľa Spinozu sú potrebné pre život, takým nejakým hnacím motorom. Ale treba využiť ten rozum na to, aby sme tieto pudy a vášne dostali do určitej rovnováhy a naučili sa ich využívať vo svoj vlastný prospech. A tomu nám pomôže práve ten rozum a to poznanie. A rozum nás žiada, teda, aby sme pozerali v prorade na svoj vlastný prospech, aby každý miloval sám seba, a vyhľadával to, čo je mu na užitok, a aby teda zachoval svoju existenciu. Ako som spomínal, to také egoistické, ale Spinoza dodáva, že rozum zároveň rozpoznáva, že na to, aby sme sa mali dobre, potrebujeme aj iné ľudské bytosti. Aby sme prežili, aby sa nám darilo. Pre človeka teda nie je nič užitočnejšie, podľa Spinozu, než iný človek.
ten rozum nás podľa Spinozu tak nejak nabáda k tomu, aby sme hľadali to isté dobro, nielen to isté dobro, ktoré hľadáme pre seba, aj pre druhých. Rozum nás teda smeruje k nejakému takému dobrému konaniu. Rozumnosť je pre Spinozu základná etická kategória. Toto spojenie rozumu a etických cností nám môže pripomínať Sokrata a jeho etický intelektualizmus. Čiže ak budeme konať rozumne, nebudú medzi nami žiadne konflikty a to, čo budeme robiť, bude dobré pre všetkých. No, je to taký racionálny altruizmus vychádzajúci z egoizmu, by som to možno nazval. A Spinozová etika sa tak nejak prelína s politikou, lebo rieši teda aj otázky harmonického spolužitia a ľudského spoločenstva. A základnou hodnotou ideálneho štátu je pre Spinozu sloboda. Tu môžeme trošku vidieť istý rozpor s jeho determinizmom, otázka slobodnej vôle a teda slobody a na druhej strane predurčenia. Ale tak dá sa to chápať rôzne, aj tá slobodná vôľa, ako som už naznačoval, a taký Kant, Immanuel, ten mal tiež na to svoje riešenie. Ale to vo videu o Kantovi. Už na úvod sme Spinozu zaradili medzi predstaviteľov racionalizmu. Spinoza nedôveroval zmyslom, tie nám poskytujú len tzv. Neadekvátne idei. Nepochyboval však o rozume, ktorý nám môže poskytnúť práve tie adekvátne idei, to pravé poznanie. Spinoza toto poznanie označuje ako racionálnu intuíciu. Nejde teda o nejaké vrodené idei, ako ich chápal Descartes, ale v procese poznania my narábame síce aj so zmyslovou skúsenosťou, tá cestu zhromažďujeme nejaký ten materiál poznania, ale hlavne operujeme s nejakými vyššími racionálnymi postupmi a tie stoja teda nad tou zmyslovou skúsenosťou a tou hlavnou metodou poznávania je práve dedukcia. Pravdu zdôvodňujeme teda neempiricky, racionálne a ideál takejto čistej, deduktívnej, matematickej vedy chcel Spinoza uplatniť aj v prípade filozofie. Ale Spinoza pri poznávaní odmieta ten Descartov postup, tú radikálnu metodickú skepsu, ktorú sme spomínali vo videu o Descartovi. Kým Descartes teda rozvíja poznanie postupne od jednej nespochybniteľnej veci k ďalšej a ďalšej, tak Spinoza postupuje od jednotného celku a z neho zdôvodňuje, vyvodzuje, dedukuje konkrétnosť. No a práve poznanie toho celku nás podľa Spinozu vedie k čoraz väčšej slobode. To, čo spoznáme, od toho sa akoby oslobodzujeme, sme voči tomu autonómni a čím ďalej postupujeme v poznaní a podkrývaní pravdy, tým viac dospievame k rozumovej láske k Bohu. Lebo všetko to, čo je, tak je vôľa Božia. Všetko to, čo je prejavom tej substancie. No a tu by som to asi ukončil. Ako taký úvod a stručný prehľad Spinozu by to mohlo stačiť. Čiže substancia ako celok, podstata, základ všetkého, totožný s Bohom. Potom máme dva hlavné atribúty, nami vnímateľné, rozpriestranenosť, myslenie a mody, alebo modifikácie tejto substancie ako jednotlivé, konkrétne a konečné, zmyslovo vnímateľné veci v rámci teda prírody tohto sveta. Takže tak, determinizmus, panenteizmus, monizmus, bodka. Takže verím, že sa vám video páčilo, že Spinoza vás zaujal, lebo je podľa mňa dosť zaujímavý v rámci dejín filozofie. A ak sa vám teda páčilo, tak modifikujte svoje sympatie tomuto videu do nejakého lajku, odberu, komentáru, zdieľania. Okrem toho, klasicky sa majte krásne. Píšte básne, kreslite komiksy, skladajte origami, ja neviem, čokoľvek. A na budúce sa vidíme pri videu o Gottfriedovi Wilhelmovi
Leibnizovi. Majte sa.